Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo ich nepozná. A to, čo pozná, bolo i naďalej je skresľované. Takže poprvé, o tom, čo sa dialo v Prahe 28. októbra 1918, Slováci, ich drvivá väčšina, nemali ani páru. Že vznikla nejaká prvá Československá republika. V ten deň bol v Prahe jediný Slovák. Vlastne teda človek narodený na Slovensku, inak najznámejší až do smrti Čechoslovák. Vavrinec Šrobár. Stal sa spoločne s Rašínom, Soukupom, Stříbrným a Švehlom mužmi 28. října. Ako jeden spomedzi urýchľovačov dejín, ktorí vyhlasili v Prahe Česku samostatnosť, Český štát, ešte počas vojny, teda vojnový Český štát. Tento dráteník zacítil, že sa nemá flákať po Slovensku, a tak z maďarského väzenia šup priamo do Prahy. Po druhé, ostatní Slováci, ktorým osud Slovenska naozaj ležal na srdci, sa stretli 30. októbra 1918 v Turčianskom Svetom Martine a v budove Tatrabanky prijali deklaráciu slovenského národa. Akúkoľvek ju schválili, po dodatočných úpravách Milana Hodžu dostala podobu, ktorou sa Slováci prihlásili k spoločnému štátu s Čechmi, k Česko-Slovenskej republike. Skutočným národným sviatkom pre Slovákov by teda nemal byť 28., ale 30. október. V ten deň Slováci nezávisle od nikoho vykonali dva dejné kroky. Po prvé, jednak z vlastnej vôle opustili štát s Maďarmi, v ktorom žili takmer 1000 rokov, čo nebolo také jednoduché. Boli s tým štátom všelijako poprepájani rodine, zamestnanecky, majetkovo. A zdá sa, že okrem Andreja Hlinku ani nevedeli, čo ďalej. Andrej Hlinka v lete 1918 vyhlásil, že manželstvo s Maďarmi sa neosvedčilo a treba sa rozísť. No a druhým krokom bolo prihlásenie sa k spoločnému, nie unitárnemu štátu s Čechmi. Slováci sa prihlásili štátu, o ktorom verili, že, a teraz citujem z deklarácie, náš snaživý a nadaný slovenský národ, ktorý vzdory neslýchanému útlaku dospel na taký stupeň národnej kultúry, nebude vylúčený z požehnania, pokoja a zo spolku národov, ale i jemu bude dopriaté, aby sa dľa svojho rázu mohol vyvinovať dľa svojich síl prispieť ku všeobecnému pokroku. Toľko citát. Inými slovami, Slováci chceli štát s Čechmi, Česko-Slovensko s pomlčkou, so spojovníkom, so znamenkem, tak, ako je označený v Pittsburghskej dohode a aj v dokumentoch z Trianonu. Ale pomlčka po 29. februári 1920, keď bola prijatá prvá ústava, zmizla až do októbra 1938. Slováci sa prvý raz prihlásili k vlastnej štátnosti nie v polovici 20. storočia, ale už 19. septembra 1848, keď Štúr na Myjave z chrbta Bieleho koňa vyhlásil nezávislosť na Maďaroch. No a druhý raz práve 6. októbra 1938, keď Žiline vyhlásili slovenskú autonómiu a následne 14. marca 1939, keď slovenský snem vyhlásil slovenský štát. No už, priatelia, oslavujme teda konečne to, čo zo slovenského hľadiska oslavovať máme. Nebojme sa v zápase o naše dejiny postaviť sa na slovenskú stranu. Za Slovensko, za Slovákov, za náš ľud, za národ drahý. Za Slovensko, za Slovákov.